kľúčové komponenty politického systému, o ktorom sa budeme baviť. Poprvé je to prezidentský systém, na čo často potenciálne zabudáme, keď vychádzame z perspektívy Európy, kde väčšinou máme parlamentné demokracie, parlamentné systémy. Hej. Tomu, ak sa bavíme o liberálnych demokraciách, sa najviac blíži francúzsky systém, aj ten nefunguje vždy ako prezidentský, závisiaci od toho, či prezident disponuje väčšinou v národnom zhromaždení. Druhá poznámka je to federálny systém. Čiže je obrovsky dôležité, že je tam jednoducho dvojúrovňové vládnutie, ktoré je často komplikované, ktoré má nejakú historickú dimenziu a nie je to len o federálnej vláde, je to o 50 štátoch, ktoré majú vlastné vlády, vlastné reprezentácie, vlastné možnosti regulácie. Tretia, súdy sú tam na to, aby interpretovali právo a rozhodovali spory. Súdy, podobne ako v iných krajinách, sú jednoducho čakajú, sú v stand-by režime, musí ich niekto zapnúť, sami o sebe nie sú akcieschopné. A štvrtá poznámka, jeden pohľad, ktorý potenciálne môže zjednodušiť uvažovanie o USA, bude súvisieť s tým, že o nich uvažujete ako o relatívne mladej liberálnej demokracii, ktorá v zásade naplno vznikla až v roku 1964. Vtedy sa prijala séria federálnych zákonov, ktoré konečne Civil Rights Act, ktoré konečne zrovnoprávnili tých, ktorí v USA žili. Dali napríklad im neobmedzený prístup k volebnému právu. Piatá poznámka. História USA, jeho vznik a celá história politického systému je absolútne bytostne prepletená s ekonomickým systémom kapitalizmu. Mnohé spory, často spory, ktoré doviedli ten režim na pokraj kolapsu, sa dotýkali ekonomického systému. Občianska vojna je sporom o to, či otroctvo ako ekonomický systém bude pokračovať, alebo jednoducho bude zakázané. Hej, spor, ktorý nevyriešili na začiatku prijatia ústavy, museli vyriešiť pomocou násilného občianskeho konfliktu. Súčasne platí, že to previazanie ekonomiky a politiky je natoľko silné, že do veľkej míry ovplyvňuje aj nejaké hodnotenie systému. To, ako sa darí napríklad prezidentom. Áno, ak sa ekonomike darí, veľa vecí im prejde, ak sa jej nedarí, ani seba lepšie pokusy im často nepomôžu. A potom to má úplne bytostné následky. To znamená, že drvivá väčšina Američanov vníma citlivo, čo sa deje na akciovom trhu na Wall Street, pretože ich účty 401ks sú účtami, kde si sporia na dôchodok. Áno, to znamená, že to preplatenie tam máte počas celého pracovného života. A súčasne platí, že keď sa pozriete na momentálny rozpočet federálnej vlády USA, ktorý má príjmy 4,9 bilióna amerických dolárov, ale výdavky 6,75. Dlhodobo deficitné financovanie, obrovské deficity, ktoré sa v podstate tiahnu naprieč administratívami. Posledný prezident, ktorý mal vyrovnaný alebo prebytkový rozpočet, bol prekvapujúco demokrat Bill Clinton. 13% federálneho rozpočtu, aby sme tomu dali nejakú veľkosť, to sú rovnaké výdavky ako na obranu, rovnaké výdavky ako na zdravotné poistenie alebo zdravotný systém, idú na splácanie úroku. Inak povedané, že USA sú naozaj na hrane z hľadiska financovania a je to dlhodobý problém, ktorý sa v podstate odsúva naprieč administratívami. A potom ešte ten posledný aspekt toho prepojenia kapitalizmu a toho politického systému je vplyv peňazí v politických kampaniach. Ak si my na Slovensku niekedy myslíme, že tu je problém s financovaním kampaní, tak nevieme, o čom hovoríme. Osobitne, keď to financovanie kampaní v USA má aj ústavný rozmer, kľúčové rozhodnutie, ktoré výrazne zmenilo a nafúklo problém peňazí, je z roku 2010 Najvyšší súd USA v rozhodnutí Citizens United versus USA hovorí o tom, že prvý dodatok ústavy o slobode prejavu garantuje možnosť aj korporáciám darovať neobmedzene peniaze. A on sa dotýka korporácií aj odborov. To znamená, tie sú vpustené do politického zápasu. Výsledkom toho sú tie tzv. Super PACy. To znamená to, čo urobil Elon Musk, ale čo je vlastne súčasťou toho politického systému a kampaní od roku 2010. A viedlo to k násobnému nárastu financií, ktoré idú na kampane. Predposledná poznámka. USA sa výrazne demograficky menia.
ono to asi z Európy úplne nevidno, ale keď najmä tomu máte to šťastie alebo nešťastie zavítať do nejakej Kalifornie, vidíte to v praxi. To znamená, že postupom času naozaj, a bavíme sa už o horizonte pár desiatok rokov, USA sa zmení ako krajina. Bieli už nebudú väčšinou. A jednoducho bude tam silný podiel Hispáncov a iných menšín, ktoré celkovo prevážia to obyvateľstvo, ktoré držalo moc vyše 200 rokov. A posledná poznámka je jednoducho o tom, že hoci je to systém, ktorý je do veľkej miery vybudovaný ako systém víťaz berie všetko, to znamená väčšinový, súčasne akoby vnútri toho je silný tlak na vytváranie koalícií volebných. To znamená, že keď kandidujete ako republikánsky alebo demokratický kandidát alebo kandidátka, ste nútení skladať tie koalície z rôznych segmentov voličstva, ktoré sú komplikované, majú často protichodné nielen názory, ale aj preferencie a záujmy. A toto je niečo, čo býva tak akoby, že zrovnané, keď sa ten súboj zredukuje na dve osoby, ale vnútri je to komplikovanejšie, než by to mohlo vyzerať.